100 dní, 100 vlogov, falošne naladené piano a vlog číslo 8. To vyzerá na slnečný deň a práve preto to treba využiť, takže idem si namočiť ruku. Ja musel som. A nájsť rodinu. Utekla mi rodina, tak ju musím obehnúť. Nemusíš sa obávať, lebo hneď som ich našiel, tak naše kroky môžu pokračovať ďalej za sprievodníčkou, výhľadom, polievkou. Šmakocink. Chvíľka ticha. A to je niečo, prečo mám rád takéto miesta. Čiže posledná kavička, ešte kavička vnútri, posledné výhľady, pozrel Skačko s Hrybom a už ideme ďalej. Kľudne si tipni, že kam ideme plávať. Tak presne. Uhádol si. Tak toto je dobre vyhriate. Dneska s Kraulom som na tom lepšie, sa nám to vidí, teším sa z toho. Potom už iba moja finta, ktorú som objavil po 35 rokoch. A ukončujem deň a aj vlog touto krásnou prechádzkou na čerstvom vzduchu. Vidíme sa zajtra.